everybody just have a good time. Yeah. And we gon' make you lose your mind. Woo. Everybody just have a good time. Clap. Party rock is in the house tonight. Parte
Pink Soul, który wyznał Paulo Brucha. Marian, where the fuck? Máš tu výšbu. Takže vážení, takto. Čo mám povedať? Ďakujeme. 6 rokov je za nami. Ďalších 6 pred nami. Dúfam, že v tých vojných počtoch, ako k nám chodíte, budete chodiť aj ďalej. Teší sa na vás celý tým Cinema Movies Clubu v Trenčíne na Palackého 33. A ešte speciálna poruka pre vás všetkých. Kto vydrží tancovať najdlhšie dnes, tak vyhrá All Inclusive dovolenku v Jaslovských Pohoniciach v hoteli Atom. Yeah! A kto zvukne tortu? Palocky, baví, poďte! Te, čo majú veľký dekol, na bujné poprosie budú mať veľa vzduchu v sebe. Poďte, idete! Fúkaj! DJ, hraj!